Tou témou, ktorú dnes riešime, je krátkodobá konsolidácia, respektíve list, ktorý poslal pán premiér predsedom všetkých strán, ktoré sú v parlamente, ohľadne toho, ako konsolidovať, ako riešiť naliehavú situáciu v štáte. To prvé, čo musím na úvod skonštatovať, je, že aj z tohoto listu, aj z celej komunikácie vyplýva jeden zásadný hodnotový rozdiel. Ten zásadný hodnotový rozdiel medzi SDK a UDS a socialistami je v tom, že SDK a UDS stojí jasne na strane ľudí, ktorí vytvárajú hodnoty a aj v kríze sa opiera o týchto ľudí, snaží sa im vytvoriť podmienky, kedy si udržia svoju prácu, kedy si môžu zarábať, kedy nespadnú do sociálneho systému, kedy ich jednoducho ochránime. To, čo vidíme u socialistov, je, že zavádzajú tvrdé šetrenie, škrtenie, ktoré koniec koncov vedie k chudobe v celej krajine. Snažíme sa uľaviť živnostníkom a ich zamestnancom, aby neboli nútení skončiť živnosť, aby neboli nútení spadnúť do sociálneho systému, aby do neho prispievali, do systému nie z neho čerpali. Snažíme sa uľaviť aj malým firmám a ich zamestnancom, tak, aby sme mohli naozaj udržať pracovné miesta a vytvárať nové pracovné miesta, lebo z krízy sa nedá dostať len tým, že budeme všetko škrtiť a ľudia nebudú mať poriadnu prácu, ale z krízy sa dá dostať len tým, že budú poriadne platené pracovné miesta. To sú návrhy zákonov, ktoré sú dnes v parlamente. Na druhej strane SDK a UDS sa veľmi tvrdo vydalo na tú cestu, že tým, ktorí len zneužívajú sociálny systém, ktorí majú možnosť pracovať a nemajú ani štipku ochoty pracovať a doslova celé roky, možno už celé generácie sú závisené na tomto systéme, výrazným spôsobom znížiť tieto dávky oproti ľuďom, ktorí pracujú a naozaj do systému prispievajú. V tomto zmysle je návrh zákona rovnako v parlamente. Takisto nasledujú aktivity z očí voči tomu, aby dnešní ľudia, ktorí dnes pracujú, mali zabezpečené dôchodky hlavne formou toho, že budú mať usporené v druhom pilieri. Socialisti podporujú to, aby ľudia systém istým spôsobom vysávali a nemotivujú to, aby ľudia, ktorí pracujú, tvorili hodnoty. A naozaj toto považujeme za niečo, čo je kľúčové, ak tento zápas sa musí odohrať na pôde parlamentu. My nemáme problém v otázkach národno-štátneho záujmu, ako je mena, alebo ako sú otázky Európskej únie, aby sme spolupracovali. Ale v týchto hodnotách sa zásadne delíme. My budeme pokračovať v tom, čo je práca v opozičnej strane. Tak ako sme dali 5 návrhov zákonov na túto schôdzu, páni socialisti sa môžu vyjadriť, či podporia mladé rodiny v ich zápase s hypotékami, či podporia živnostníkov, či podporia koniec koncov ľudí, ktorí majú problémy so skládkami a či vôbec podporia všetky tieto prorastové opatrenia, ktoré navrhujeme. Na ďalšiu schôdzu bude nasledovať trochu väčšia séria znova prorastových opatrení, ktoré jediné môžu vytvoriť nové pracovné miesta a umožnia nám dostať sa z tejto krízy.